Pred nami je vyhlásenie žánrovej kategórie hip-hop. Prichádza muž, ktorý o svojom detstve povedal: bol som malý Janko s okuliarkami a účesom Majky z Gurunu. Neskôr ale našiel svoju cestu a tou je práve hip-hop. Tanečník a showman Johnny Mečo. Jo. Som zabudol, nemám tu aureláckú obálku. Jak sa darí? Kategória hip-hop. Vyhráva tvoj Tatko Records, najpredávanejší rapper Rytmus Bangkok. Moje srdce, moja štvrť. Teraz moje štvrti, moja výpoveď je o tom, čo sa deje za každým tým rokom. Piešťanský rodák, zakladateľ skupiny Kontrafakt, za prvý solový projekt získal zlatú platňu a často je označovaný ako mládeži neprístupný. Inak budeš moje štvrti úplným idiotom. Tu z jednej strany vidím ľudí, držia sa viery, nevidia šedú stranu, chceli by byť cieli, bez ojebu a nástražiť pokoj a mieru. Čakajú sa čtveli, ale každý, ktorá žije spravidla, problémov šeli. Oni sú tomu zeli, pozor, každý na sa tvorí.